Bejam, čaute, tu sú vlogeri.sk a dneska si zahráme Tiger Fist, jednu hru. Takže ideme na to. Tu si na nich počkáme. Tu jeden, hen. Tu máš. Hodíme granát. Ne, dobre. Prvýkrát sme zomreli, ale zastrali sme dvoch, to sa musíš znať. Všetci sa tam boja, krivkajú nohami. Kde ste všetci? Kde ste? Plachan si dojč. Mama! Dobre, druhýkrát sme zomreli. Nevadí. 4-4. Zapte niekoho. Zapte sa sám. Dobre, tam jeden. Sem poď. Máš rád? Sem poď. Ani tu. Hodíme granáta. Kde ste všetci? Tu je. Bam. Čaute, tu je vlogeri.sk. Moment, tu jeden na nás bude vykúkať. Dobre, je mŕtvy. Bazooka. Čau, máš sa dobre? No dobre, kašľam na to. Vyhráme 14-9. Koľko natočíme? Dobre. Mr. Gaga. Pozerajte videá. Dobre. Zomreli sme 4-krát a 4 sme zabili. Už mi to leze na nervy. Sem poďte. Poď. Ahoj. Good friends. Hello, my name is vlogeri.sk. Help me. Ojoj. Ajaši. Zaberte ich. Pachan si dojč. Ne. Dobre. To, kto tam bol? Prečo ste mi nepomohli? Unterschwein. Schnitzel. Predávame párky. Schnitzel za polovičnú cenu. Schnitzel mobil smažený. Kto tam byl? Haló, Unterschwein. Je dole. Kto tam bol zas? Už ma neštvíte. Neštvíte ma. Mám plný život. Hodíme granát. Victory! Takže, ďakujem, že ste si pozerali toto video. Dajte lajky, odbery a čaute!